Čaute, volám sa Filip Kočák, mám 29 rokov. Nachádzame sa v Liptovskom Hrádku, v mojom obľúbenom fitku M-Gym. Dnes vám prinášame prvé video z môjho videoblogu, kde sa vám pokúsim priblížiť vlastne celú svoju prípravu od objemovky cez dietu až po samotnú súťaž. Dnes budete mať možnosť vidieť prvé video, kde budem trénovať chrbát, ramena a biceps. Chcel by som sa ešte poďakovať svojmu sponzorovi firme Bodyflex Fitness za podporu v príprave. A ja si ešte šupnem nejaké tie doplnky a ideme na to.